spolok, vítajte v ďalšom Let's Play s Imhotepom a dneska si zahráme Warhammer 40,000 Kill Team. Je to nejaká novinka, ešte som to nehral, vyzerá to zaujímavo. Hráte za vesmírneho mareniaka, ktorý sa snaží zastaviť nejakú orču loď, alebo aspoň tak som to pochopil z nejakého toho úvodného intra. Co tu máme? Advance forward the Shem generator chamber, contaminate and overload the Shem generators, destroy the cruise's power system. To asi je zatiaľ... Aha, to predpokladám... Je select mission, aha, tak to asi jediná, ktorú mám... otvorenú. Jo. Loading. Jak vidím, má to aj multiplayer, ale nejak som tu možnosť nevidel. Aj tu máme jednotlivé klasy, ktoré si môžeme vybrať. Tech Marine, Vanguard Veterán. Tam je písané asi aj čím dáva najväčší damage. A ešte pištolky tu máme rôzne, výborne. Aha, ale nie všetky máme odomknuté. Aha. Dobre. Perks. Zamknuté, zamknuté, zamknuté. Všetko máme zamknuté, výborne. Select chapter. Blood Ravens. Tí sú všade. Ultramarines. White Scars. Imperial Fists. Blood Angels. Salamanders. Všetko. Space Wolves, nič? My chceme Space Wolfov, sakra pes. No nič. Mám rád zelenú, tak ideme so salamandrou. Saving. Ježiši, fuj, to vyzerá otrasne v tých farbách. No nič. Tak ostajeme s Blood Ravenami. Dobre. Ideme na to. My sme ready. Napriek tomu, že je to nová hra, tá grafika moc novo nevyzerá. Ale tak... Pentakill! Áno, this way. Obrovská loďa vylodila jedného týpka, no však klasika. Dobre. Prečo tu mám joystick? Fire, melee... Dobre. Dobre. No ideme na to. Takže ja zblízka útočím papričkou, no dobre. Grančini! No dobre. Títo malí smradi budú na mňa útočiť. Ja dosť pochybujem, že mi Grančin je niečo schopný spraviť. Čo to máme? Minimap. Blablabla. Dobre. Takže ak funguje minimapa, už vieme. Tá kamera tu trošku za hovno stojí, že sa otáča sama a netuším. Grančin! Dobre. Čo je to? Aha, nejaká krabica, čo som zobral? Niečo som zobral, neviem čo. Special move. Čo mám kvečkom? Turret! Hej! No super, a že stradačke všetko pobijem. A tie špeciálne ability sa mi evidentne dobíjajú časom. Niečo buchlo. Niečo buchlo. Niečo veľmi silne buchlo. No tak, čo toto je za orčulo, že sú tu sami Grančini. Konečne orkovia. Die, boys! Zatiaľ sa tu neudialo nič nejako zvláštne, že by... niečo som našiel. To je nejaký collectibles. Výbor. Armáda švábov! Die, boys! Sakra. Nemám vôbec život. Die, biče. Niečo som zobral. Nejaký power up, výborné. Opice! Jo, a hen tam mám život, aha!
Dobre. Ale to pozerám, to som zobral nejaký dobrý power up. Incoming! Strieľaj, Turet, strieľaj! No keby si to po hodinu nerozkladal. No, hurá. No aha, to som si dobre, skoro som si to dal. Help. To sú pasce? Ne, to je len také koliečko na zemi. Tak, poďte vy zelení smradi. Tak kamera je tu taká trochu divná, už som to hovoril, ale budem to hovoriť asi celú hru a nadávať na to. Hej! Pištolníci! Daj, bitches! No. Aha, dobre. Áno, dedo. Niekam som sa zase dostal. No. Prečo to nemôžem proste zostreliť už odtiaľ? A to je jedno. Čom by tá asi hra bola, keby som svoje ciele zničil tak skoro, že? Aha. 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 Tak takto sa tu odomykajú tie srandy. Jo. Dobre. Dobre. Daj, orks! Daj, bitches! Shoot tam! Get to the chopper! Niečo som našiel. Rapid fire, to by mohlo byť zaujímavé. A je to zaujímavé. Tu je tých power upov viacej. HPčka. Ne, dobre. Na zdravie, ďakujem si. Double fire. Teď som sa oslintal. Power shielda. Tu niečo bude. Aha, to sú tie zberacie srndy. No, kde sú orkovia? Na loď, ktorá ohrazuje celú planetu, vyhubením je tu ako si málo. Righteous Fury. Jo. Kurňaj s kamerou. Či to bude tým, že nemám tam liesť? Najskôr. Otoč sa. No tak. Dobre. No úprimne, na Warhammer 40 000 je tu nejako málo nepriateľov. Aspoň zatiaľ. Počkajte, ja to doslova olutujem za chvíľu, už to poznám. Toto bude takéto typické ticho pred burkou, kedy nikde nikto a potom zrazu milión a ja chcípnem ani nebudem vedieť ako. Teraz títo mali smradi. Fuck it! Tu po mne hádže sudy! Sakra. Čo som zničil. A neviem čo, ale zničil som to je hlavné. A nezničilo ono mňa. Daj, bitches! Daj, bitches! No ja som vedel, že to lutujem teraz. Vybehlo a skoro by ma sežrali. Umri. Umri, biač. Nič, postupujeme vpred. Ten radar vyzerá pekne zašpinený. Čas také zničím len tak súdy. Yeah. Nikam inám než do Chem Generator Waste Chamber. Tak, Turet, skúsa postaviť ten teraz trochu rýchlejšie než obvykle. Shoot tam!
Počkej, tu mám nejaký power up. No, ten turret mi dlho nevydržal. Daj! Niečo vybuchlo! Niečo vybuchlo! Neviem čo vybuchlo, ale vybuchlo to! Šutám! Čože? Halo Invulnerability, ale Halo je trošku iná hra, ne? Ježiš, ja som kus volajaci, tie power-upy zbierame jak diví a mi to za každým prepíše. No poďte, skočíte na mňa odtiaľ? Neskočíte, babelci ste. To bol critical hit. Dobre. Grenades, press and hold. A to nejako hážeme granáty? Jo, aha! Takto by som sa mal zbaviť o armády nepriateľov. Takže stláčame gombík. Veľká zástrčka, super. Yes. Ježiši. Čo to je za krabice? Je to tak veľké strúhátko. Dobre. Či teraz pôjdem tými vratami? Čo som si myslel, že nepôjdem. Je to tu nejako zčervenalo. Daj, Grenčinskam! Pocit, že som hodil granát a hodil som ho hrozne blbo. Tomu sa hovorí hod granátom. Hej, vás tu je. No. Toľko k sťažovaniu sa, že tu nie sú nepriatelia. Hej! Daj Grenčinskam! Aha, ja nemám granáty! Ja nemám granáty! Butcher of Coruscant. Daj, to bola iná hra. Daj, boys! A je, forward, march! Cítim zradu, postavím si turret. Tak, tu by bolo. Ten turret som si mal postaviť predtým. Áno, moje taktické a bojové schopnosti sú vždy na najvyššej úrovni. No, presne, zase bych si ho mal postaviť tu, ale zase ho samozrejme nemám. Na čo by mi aj bol, že? Ach jaj. Áno, keep at it, boys. Stejnak chcípnete všetci. Hurá! No dobre. Co je? Aha, mi ukazuje, kam mám ísť, výborné. No, vážne? To by ma nenapadlo. Vy ste sa tu kde zjavili? Týchto ide trochu veľa, dobre. Turret, hádam, bude tento raz trošku užitočnejší než obvykle. Ja bych povedal, že to stojí akurát dosť, už ste mŕtvi všetci. Počkaj, s týmto ešte môžem niečo? Asi ne. Max health. Plasma gun nemám stále, nevadí. Ale mám viacej health. No, myslím, že ak toto je to, čo musím dodžovať, tak to som docela v pohode. Shoot the sons of bitches! Hej! Kde si sa tu vzal? A tak, boys. Turret! Máme turret!
Dúfam, že som ho postavil tak debilne, že jasné, netrafí nič. Čak, prečo aj? Že? To šišku som doráňaný, vidím. Yes! Do ďalšieho levelu. Á, kurva. To nevyzerá dobre. Dvaja obrovskí orkovia so sekerami, respektíve, áno, no dobre, to nevydržal moc teda, sekeravak. No dobre. Môj strach nebol oprávnený. Evidentne. Power up, dúfam, že to bude heal. Není tu heal? Bude heal? Tu je heal! Dobre. Ajajajajajaj. Ajajajajajaj. Zase epic critical. Takto vy zezadu, hej? Tá vy partizani. Čo to? To bude asi na blízko, keďže moc na blízko nejsom, tak mi je to na dve veci. Toto bude lepšie. Shoot the bastards! Shoot them all! OK, to by bolo. Tu máme ďalší upgrade. Máme ďalší pick-up. OK. Tak do toho. Pick-up. Power shielda. Jo, takže čo si môžeme vylepšiť? Stále plasma gun nič. Max health, melee damage nechceme. Takže necháme si max health, power up. Všetko? Hovno mi dal. Na hovno si power up. Aby zvedel. To sú granáty. Granáty, chceme granáty. A bum. To je nejaký nový ork? Alebo sa mi to zdalo? Ono sa mi to zdalo. Štít mi dlho nevydržal. A bum ho! A bum ho! Je to na mňa húči. Pick-up, výborne. Koľko mám ich? Ešte jeden! Hej! Dobre, umri. Umri, zelenáč. Fajn. Pôjdu na mňa zozadu, alebo prečo sa mi takto debilne kamera otočila? Toto streliť zblízka by nebol dobrý nápad. A bum. Čo máme tu? Double fire. Výbušné súdy. Niekto po mne strieľa. A není to môj kamarát. Daj, biačes! Mám double fire! Na to nemáte? Udri toho Magora, ne, voje! Kokos, ja tu umrem. Yes, Righteous Fury. Ja sa regenerujem, výborne. Tak to nebude až tak strašné. Umri! Neboj, ja ťa šutnem again, neboj. Ta-ta-da-dam! Pušuj. Daj, bič! 10 pick-up! Tak collectibles! Som zvedavý, čo z toho bude mať vôbec. A niečo sa deje. Niečo sa deje? A dej za dejom sa valí. Takže, niečo som tu spravil.
Teraz asi budem môcť konečne zničiť ten generátor. Eat the grenade! Yes! Aj som zatrafil dokonca, čo u mňa není zrovna. Vždy 100%. Oh, double fire! Shoot the bitches! Dobre, tu sa mi už ten turret asi hodí. Vás tu je, chlapci. Vás tu je. Anihilátor. Zberiem si radšej žičony. Bum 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 bum. Pizzo. Utekala, utekala. Utekala čo najdalej. Armády Grenčinov stretla. A ich rýchlo umrie. Už. Bum. Bum bum bum. Hej, granata. Štíta. Pozrieme sa, či nám dáš aj nejaký update. Nedal nám nič. Range damage, výborne. A inak nič, ale tak. Lepšie jak drátem do oka, jak se hutorí v rôznych oblastiach planety. A pozriem, power-upy sa evidentne... Obnovujú! Ja mám štít! You shall not pass my štít! Vás tu je. Ale ja mám o 5% vyšší damage na range, takže máte smolu. A teraz máme rapid fire! Carnage. Turret! Oj! You boys are... no. Not nice. Grenčini, daj bitches. Dobre. A je po tebe. Muhuhu. Čo tu budeme mať za power up? Ej, double fire! Život nechceme. No dobre, čo mám teraz u generátora urobiť? Tam je power upov. To máme armádu Grenčinov. Ja som cez moje vlastné kecaj nepočul, čo mám s tými generátormi urobiť. No, zničiť ich predpokladám, ale ako to je otázka. Je to vo hviezdach. Takto? Takto. Čo starý dobrý granát nevyrieši, že? Pokiaľ nejaký mám. To sa dalo aj pištolou zničiť, dobre. Zas títo trapáci. Nehovor. Ja bych ich asi nechal nažive, keby si mi to nepovedal. Daj bič. Daj bič. Daj bič. Dobre. Dajol si bič. Grenčini. Critically. Alebo čo, neviem, že to spúšťa v skutočnosti to video. Mám resistovať orčiu hordu. Dobre. Tak si dáme na to turret. Zase títo fešáci. Granáta! Jasné, granáta, keď žiadny granáta nemám. Už mám. Čo to máme? Prečo mi uletel môj turret? Keď ho potrebujem. Daj, sons of bitches. To pôjde. Daj bitches. Stinking Grenčina. Dáme si turret. Nechajte ma. Nesahat. Som bačer, takže nesahat. No, super. Nobáci idú. Daj, nobáci.
Minobáci ste nubáci. Granát! Prečo to hážeš tak debilne? Prečo sa hážeš pod nohy? Pomoc! Ja nemôžu umrieť. Teraz keď som na konci, nemôžu umrieť. Ach jo. Ešte food resist Orghord. Oh. Oh! Oh! Escape! Ale zvoríme si double fire najprv. Run! Počkaj, prečo mám bežať sem, že to není priechod? Alebo je? Aha! Ja mám vyzdvihnutie. Yes. Či? Či? Aha, ne, oni ma otvoria dvere. Daj, bitches! Oh! Oh, vás ide! Turet! Zachraň ma! Ne! Teraz na konci nemôžem umrieť! To by bolo dobre trapné! No mercy! Ne! Pitový turet, kam ideš? Ne, chcem power up s healom! A že tu nejde heal? Táto hra pôsobí dosť metúco, raz pôsobí veľmi jednoducho a potom hneď pôsobí veľmi... C. Aha. Super, toto rád vidím, že sa to deje za mnou. Ej, mission complete! Dobre, my sme prosté super, respektíve ja som super. Dobre, no, prvé dojmy, vyzerá to taká jednoduchá oddychová strelačka pre všetkých fanúšikov Warhammeru 40 000. Je síce trošku blbé, že sa dá hrať len za vesmírnych mariňákov, ja osobne by som si možno radšej zahral za takých távov, ale tie moc obľúbení nie sú, ale tak Space Mariňák, ne? Kto by odolal tak krásnej obrovskej ruke na rameni? Dobre. Niečo som odomkol. Sword of Liberian, výborne. Plasma Cannon, Stengard Veterán. Power Up Duration. Ej, to sú asi tie srandy, čo dostanem hneď na začiatku. Jo, vlastne to si tu odomknem a tam si to potom budem môcť vybrať, výborne. Melee damage, yes. Mám pocit, že som odomkol všetko možné, len nie niečo tohto inžiniera. Nevadí, stáva sa to bežne, že áno. Tak treba si hlavne zahrať za to, koho tam nemáme. To som si podomýkal docela dosť. 574, ty kokos, toľko ich tu bolo. To by som ani nepovedal. No dobre, misia je prejdená. Myslím, že môžem ukončiť epizódu. Uvidíme sa pri ďalšej.